Takže odchádzame z Banskej Bystrice, sme na diaľnici smerom do Zvolena a prvýkrát sme sa museli rozdeliť, pretože sme mali dve školy v rovnaký čas, že boli sme na katolíckom gymnáziu a evanjelickom gymnáziu. Raduška, ako to prebiehalo? Prebiehalo to veľmi zaujímavo, nám sa tam veľmi páčilo a bolo to super. Už som ti dala sladkého, tak hovor. My sme teraz boli v miestnosti, kde sme kázali, že či nemôžu zastrediť jednu roletu, lebo aby bolo lepšie vidno na plátno. A oni mali také tie rolety, že zvonka a oni zastreli všetky, tak tam bola tma ako v kopke. Nás naozaj nebolo vidno, to bol ako hlas zo záhrobia. Študenti boli veľmi milí, sedeli na zemi, vo vzduchu stáli. Tešíme sa do Kremnice, lebo sa chystáme navštíviť aj stred Európy, tak dúfam, že sa nám to podarí. Tak v Kremnici sa nachádza mincovňa. Túto mincovňu založili ešte kedysi dávno Fuggerovci, ktorí pochádzajú z Nemecka a spolu s Turzovcami, to je ten, ktorý súdil Bátoričku, tak vlastnili mincovňu, ktorá vyrábala mince pre celé Uhorsko. Momentálne sa tam nachádza mincovňa, ktorá dobre, trošku historického okienka a tu už môžete vidieť Zvolen, trošku z diaľky, ale sídlisko Západ, metro, takže máme trošku aj geografického okienka. Pozdravujeme profesorky Zauškovú a Kusu, keďže sú zo Zvolena, a áno, docentku Čábiovú samozrejme. Popravde dosť som taký, čím ďalej som smutnejší, lebo ideme bližšie na západ a mám taký pocit, že tento road trip po chvíľu skončí. Takže... Koľko sentimentu? No, trošku... Nevytrp nás, prosím ťa, ešte. Aj keď je stred sveta vo Vrbovom, myslím, že nájdeme stred sveta aj v Kremnici. Tak som to vedel. Áno, a čím viac ideme na západ, tým je zase šediušie počasie. Šediušie, siušie. Dúfam, že aspoň v Kremnici vykúpne kúsok slnka. Sleduj. Aha, prezident sa presúva! Elena, ty si život môj. Elena, chcem byť iba tvoj. Elena, lásku mi vráť. Elena, veď mám ťa rád. Vrno, spievaj. Ja nemám mať ľudovky. Nie sú ľudovky. Nemám mať ľudovky. To nie sú ľudovky. A čo to je? To je Salko. Počúvaj ty basy, však to je... Salko? Je v rádiu Éter. Salko, fakt husté mlieko. Pesnička dňa rádia Éter. Elena, ty si život môj. Oblek biele manžety, vreckové som dostal od tety. Teším sa na tie pamiatky a na stred, teda čo? Sveta. To bolo na Sveta. Stred Európy. Áno, a potom sa teším aj do Martina Gradke k tebe teda domov. Sme v dedine, tu sa môže ísť iba 50 Igor. Akým príkladom to ideš tým deťom? Takže toto je súkromné gymnázium v Kremnici a náš road trip team sa práve vydáva na neľahkú úlohu presvedčiť všetkých z Kremnice, že ich cieľová stanica je Trnava. Práve, že študenti v Éteri sa rozprávajú do steny. Máme kone. Teraz jedol. Môžeš byť na polku buchtičky, veď ma nechcem. Odchádzame z Kremnice, teda z gymnázia. Bolo to výborné, sú to výborní ľudia. Takže dúfam, že sa sem vrátime možno ešte niekedy. Dobre to bolo Ale naozaj. jedna slečna hovorila, že by k nám aj chcela ísť, ale že neviem, či to premýšľa, ale možno, že niekto sa k nám dostane. A veľmi sa im páčila publikácia Kone FM Kapitali sa nás dokonca, kde sa dá táto kniha zakúpiť. Denné meno 2,90. I can show you what you